Tak, ako ty kokos. Povedz nám. Napíš sa kámo. Budúcnosť je krek! Kámo, to je Aranka! Hej! Poď Araňa! Poď Araňa! Najdrahší, Dokolujeme kámo. Môj bublinky vyjebali sa za Aranku. Ideš kámo. Posunú drinku, ty vole, hej! Ale nám dá čo radosť. A podaj ďalej. O budúcnosti. Všetci kurvený kakoči, čo sú okolo mňa, sú moji kamaráti do piče, hej, radio! Samo, ty si kokos. Tam to je čak čo není. Jediné, čo ho napadlo. Tepik, vyjebanie. Tepik. Boxané tepik. Môj tepik a vy ho odtierať. Tepik vyjebaný, hej! Aranke sa... Ide o bezpečnosť. Aké radio? Bezpečnosť, bezpečnosť. Aranku, kto chce teraz do piče? Moja manka. Hej! Tá surfuje. Ty si povinne musíš dať si. Všetci sa začate ako... Daj. Daj si, Adam, daj si. Narada! Pil si! A ty si pil? Pil si! A ty si pil? No nepil. No pil si. Zadka. Pil si! Narada! Ty sa asi nevíš! To pozdobá, ty sa bol. Nie, nerobí tam. Kámo, nemám taký zoom, sorry, ale dojebeš iba kameru taký zoom. Čo robíš? Pil si. Daj si ty. Otvorím dvere. Počkaj, nie. Zaostri na Araňka. Nie, aha, Araňka. Daj si ty. Je tam kvapka. Daj si. Počkaj. Nie. Pil si? Radej. Bráko, vie, my sme to 4 dní. Ideme za nimi. Tu je alkohol! Neznamená pre mňa nič. Milujem alkohol! Milujem! Si ty pek, kámo. Adam, ty si najbaný ako... Adam je tu pek. Kto kričal, milujem alkohol? Kto tam bol? Ja som. Musíš, toto musíš. Je to dobre, je to? Ako snajminko? Dá sa to zvládnuť. No. Suché, červené. Suché. Báve, to je šmár. Koľko to stalo? 30 centov? Nie, bebe, to musí ísť do skladu zobrať zo sejfu. 90 kamo. Ja to musí ísť zo sejfu na tej zobrať. pici, ty si to položil na tú. Najebali, máš kameru na Pizza statív. A to, ty si to nerob, kámo. The pizza is aggressive. Ja som povedal, že kde je Rado? The pizza is aggressive. Andy, sú nejaké veci, ale Sorry, som asi opitý. Pozri, Rado tiež máme. Chceš jesť? Tak si daj pizzu, kámo. Pozri sa. Ja som povedal. Krajať vešičkou. Rado, počkaj. Nie, kámo, toto musíš vidieť. Rado je s nami. Výborník. Rado sa vrátil do minulosti. Nedávno som... Vyšle to daj! Viacej na tvoj. On myslí teba. Pozerá, Pepe. Pozri sa na sama. Sama. Pozor na obočie. Samo je bonus z nymfomanky. A tam je vidieť celú izbu takto. Prečo sme ty rezli všetci? Ako ty? Ale ja idete aj piť dneska? Ja nie. Ja sa tiež nechystám. Alkohol, to je sviňa. Alkohol, to je sviňa. Počkaj, Vysočina. Samo, povedz mŕtve Beskydy, Vysočina je ešte stáva. Mohli by ste aj vypiť dneska, chalani. Hej, to chalani, ideme aj piť? Nie, počkaj. Starý, hej. Počuj, ideme aj piť dneska. Natoč má! Vypij kokot. Ja som hovoril, že dnes to bude krátka noc. Chalani, takto si nám povedete rada. Lebo toto... Toto je pohode, rada. Toto je pohode. Toto je pohode. Boli sme... To kto dostal pizza v polícii? Čo tieme? A máme, ešte raz som zobral zelenú farbu. Jau! Ty sviňa! Salama! The pizza is aggressive! A teraz riežme! Jo, tak Ešte ak ste koleníkové orientácie.
The pizza is aggressive. Čo si o tom myslíš? Povedz. Robte si piči, ja to opravujem! Poďme. Čo robíš, Andy? Ešte to tu je na papiere všetko opísané. Jo! Majo. To si robíš piču. Ja to opravím. Vypni svetlo. Zapni. High five. Opravený! Nie, kámo, natáčam do piči. Kámo, toto si mal vidieť, on sa aj trafil do toka. Zjebal sa. Kámo, toto keby že nám... Všade smrdí víno, kámo, to Anastácia. Počúvajte, chalani. To není víno. Poďte sem. Máš nádor. Nie, nerobím si piču, pozri sa na to. Kedy? Ty kokos. Včera isto, to bolo včera. Naozaj som si rozjebal koleno. Nesimuluj, hej! Daj tam. Čo je, to je kost? Dáme, co vyjebne. To je kost? Nie, to je voda, to sa vtrebe. Kámo, to... Kámo. Takto. Takto to... Udrží toho, udrží. Konec, noha preč. A ty si to sa spať skladíš? To už by som neriešil. A ja kámo. Ja to mám čas? Nie, ja sa, kámo, ja mám tu, kámo, takú hrču, že... Ty si mi zabalil moc. Že neveríš. Ale proste... Často. Jasné. Veď práve preto, to nie je to pohode, vieš. Rado je v takej Takže pozri. To je... koleníkovej orientácie. Adam Koleník. Ja to mám po futbale, kámo, keď spadnem, sa mi toto spraví, to sa vtrebe. Nie, veď ja to mám... A nielen to tu má, kámo. Dobre, kámo. Počujeme. Ale vidíš, Vyzerá na to, že? On sa tak lúči. Ja, ty si kokot. Lúčo! Je Lúčo ešte medzi živými? Či nie? Ak si teplý, zodvihni ruku. Lúčo? Aha, dobre. Máš kartu? Máš kartu? Dajte z Edike. Ale aj kartu. Dobre, poď. Môj Edike, kamo. Mortal Kombat! Čo ti jebe? Mortal Kombat, toto je... Mám stredozeme. Tuto je stredozem. Tu je Mordor. Mordor. Tam je Mordor. Pri Mordore.